Začína sa vysielanie spravodajskej relácie Orava dnes. Vitajte pri jej sledovaní. V roku 1901 sa v Považskej Bystrici narodil maliar Imro Vajner Král, predstaviteľ slovenského výtvarného nadrealizmu. Pôsobil v parížskych ateliéroch, ale aj v Berlíne, kde sa zblížil s Bauhausom. V roku 1936 usporiadal v Bratislave prvú nadrealistickú výstavu s brňanským maliarom Malým. V roku 1938 sa rozhodol ostať v emigrácii v Paríži, kde sa zapojil do protifašistického odboja. V roku 1950 sa vrátil do Československa. Venoval sa maľovaniu i grafike, ilustrácii a plagátu. Jeho dielo vyvrcholilo kompozíciami Orava, Tu prešla vojna a grafickými cyklami Bratislava a Cesta. Zomrel 11. augusta 1978 v Bratislave. V roku 1949 zomrel v Prahe spisovateľ, diplomát Vladimír Hurban, pseudonym Vladimír Hurban Svetozárov, syn spisovateľa Svetozára Hurbana Vajanského. Bol veľvyslancom v Štokholme a vo Washingtone. Napísal diela Výlet do poľských Tatier, Černovská tragédia. Narodil sa 4. apríla 1883 v Martine. Redakcia spravodajstva dnes pre vás spracovala tieto témy. Zachytený Afganistan. Oravská galéria získala financie vďaka projektom. Objavuje sa nový druh podvodu. Východoslovenská energetika zorganizovala súťaž. Potvrdili vianočný príspevok pre dôchodcov. V Nižnej už rok využívajú novú kotolňu. Pohľad bežného Európana, čiže aj nás, je na krajiny Stredného východu skreslený prostredníctvom jednostranných informácií. Viac sa o tejto krajine už niekoľko rokov zmietanej vojnou dozviete na výstave fotografií. Predstavujeme vám súbor fotografií zo života obyčajných afgánskych ľudí, ktorý vznikol počas ojedinelej študijnej cesty slovenských pedagogov do Afganistanu. Cesta sa uskutočnila na jar 2010 v rámci medzinárodného projektu Twin School, ktorého koordinátorom na Slovensku je občianske združenie Človek v ohrození. Cieľom projektu je prostredníctvom spolupráce slovenských a afgánskych škôl lepšie spoznať túto vzdialenú krajinu a dozvedieť sa o nej niečo viac, ako prinášajú stereotypné mediálne správy. Do projektu sú zapojené aj dve školy z Dolného Kubína, Obchodná akadémia Dolný Kubín a Špeciálna základná škola pre žiakov s telesným postihnutím. Autormi fotografií sú Jan Andris z Dolného Kubína, Zuzana Peternaja z Nových Zámkov a Andrej Ban z Bratislavy. Výstava fotografií potrvá v Mestskom kultúrnom stredisku Dolný Kubín do konca októbra. Pre televíziu Orávia Tomáš Brna. Oravská galéria dostala vysokú dotáciu z garantového systému Ministerstva kultúry a cestovného ruchu. Približne 40 000 eur použije na výmenu osvetlenia, výmenu elektrickej požiarnej signalizácie a doplnenie zbierkového fondu. V rámci projektov tá galéria zrevitalizuje aj osvetlenie v expozícii,
tradičnej ľudovej plastiky a malby na Slanickom ostrove umenia na Oravskej priehrade. Jeden z podporených projektov umožnil galérii zakúpiť do svojich zbierok 3 veľkoformátové malby od autorov Erika Šilého a Martina Sedláka. K zvýšeniu bezpečnosti prispela aj výmena elektrickej požiarnej signalizácie v Župnom dome v Dolnom Kubíne. V poslednej dobe sa objavuje nový druh podvodu, vďaka ktorému sa podvodníci dostávajú k peniazom svojich obetí prostredníctvom telefonického rozhovoru. Klienti bank by si mali dávať väčší pozor. Čoraz častejšie sa objavuje nový druh podvodu, ktorý umožňuje útočníkom získať údaje k internet bankingu alebo k platobnej karte prostredníctvom telefonického rozhovoru. Princíp tohto podvodu je založený hlavne na tom, že útočník sa telefonicky skontaktuje s klientom, predstaví sa ako zamestnanec banky a pokúša sa získať údaje, ktoré sa používajú na autorizáciu transakcie s cieľom ich zneužitia. V zahraničí je tento druh podvodu pomerne známy. Najjednoduchšia forma obrany je dávať si pozor na uverejňovanie pozícií z grid karty, SMS autorizačného kódu alebo čísla platobných kariet. Banka nikdy nežiada od klienta oznámenie autentifikačných údajov. Všetkým klientom sa odporúča čo najskôr ukončiť takýto rozhovor a hlavne je potrebné urýchlené spojenie s bankou. Spoločnosť Východoslovenská energetika má pre žiakov 2. stupňa základných škôl novú výzvu. V termíne od 15. októbra do 5. novembra 2010 totiž potrvá súťaž, ktorej pôjde najmä o hľadanie tipov na efektívne využívanie energie. Odmenou pre najúspešnejších účastníkov budú hodnotné ceny v podobe notebooku, fotoaparátu, ale aj mnohé ďalšie. Princípom súťaže je prostredníctvom fotoaparátu alebo kamery zachytiť nápady, ako hospodárne využívať energiu. Do výhernej súťaže sa môžu prihlásiť žiaci 2. stupňa všetkých základných škôl na Slovensku. O víťazoch rozhodne verejnosť hlasovaním. Penzisti dostanú aj tento rok vianočné príspevky. Sociálna poisťovňa ich dôchodcom vyplatí automaticky. Neistota v otázke tohto ročných vianočných príspevkov pominula. Dôchodcom sa vianočný príspevok trochu zníži, ale dostanú ho. Tí, ktorých dôchodok presahuje sumu 446,70 eur, však príspevok nedostanú. Rezort práce tak tento rok penzistom vyplatí približne 6 miliónov eur. Tí, ktorí dostávajú dôchodok vo výške do 446,70 eur, budú mať nárok na 40,34 eur. Najvyššiu sumu dostanú ľudia s dôchodkom do 186,20 eur, čo pre nich predstavuje 66,39 eur. Vyplácanie sa bude dotýkať približne 1,16 milióna dôchodcov, ktorým dôchodky vypláca sociálna poisťovňa a približne 1700 ľudí vo všetkých rezortoch ozbrojených zborov a ozbrojených síl. Poisťovňa ich bude vyplácať automaticky. Vianočný príspevok dostanú dôchodcovia aj v budúcom roku. Pre televíziu Oravia Monika Huráková. Vykurovacie obdobie začalo. Niektoré kotolne na Orave využívajú vykurovanie drevnou štiepkou. Aj kotolňa v Nižnej využíva nový spôsob vykurovania. Kotolňa v Nižnej je tak po Dolnom Kubíne a Zákamennom v poradí tretia, ktorá začala využívať drevnú hmotu na vykurovanie. V priebehu roka sa pridali aj ďalšie obce. Pred 3 rokmi sa rozhodla firma Comterm rozšíriť pôsobnosť v energetických službách a zriadiť v Nižnej kotolňu na spaľovanie drevnej hmoty. Tým, že sme videli, aké sú tady podmienky a začalo sa tehdy hodne mluviť o vlivu energetiky na životní prostredí, tak sme se poptávali, aby bolo možno tady zdroj prebudovať na spaľovanie drevnej hmoty. Dve staré 30-ročné kotolne na uhlie prešli v priebehu 3 rokov veľkou rekonštrukciou. Na ich pôvodnom mieste slávnostne otvorili modernú kotolňu na spaľovanie miestnej drevnej štiepky. Vďaka tejto technológii spaľovania sa predpokladá zníženie nákladov na vykurovanie u samotných odberateľov v obci Nižná a Tvrdošín. Našli sme tu 2 staré kotelny, 20-30 let starý, zanesený s propadlýma střechama, s propadlýma stěnama, takže tyto kotelny jsme museli zbourat. Nechali jsme plynovou kotelnu jako zdroj špičkový, zálohový. V kotolni sa má vyrábať teplo z drevnej hmoty na 100%. Plyn sa použije len v prípade technickej odstávky alebo v núdzovom
plynovom stave pri veľmi tuhých mrazoch. Tady ten zdroj, ktorý odpovídá tý soustavie zhruba dodávce 110 000 gigajoulů tepelných, tak spotřebuje zhruba 12 000 tun dřevní štěpky. Předestám, že dřevní štěpka se vyrábí z většinou nepoužitelného kalamitního dřeva nebo průřezového dřeva. Drevnú štěpku dodávajú do Nižnej zo štátnych lesov Slovenskej republiky. Za posledné roky je veľký výskyt kalamitného dreva a tento typ jeho využitia sa považuje za veľmi ekonomický. Na Orave je asi 75 000 hektárov lesa, z toho 25 000 hektárov je lesa štátneho a 50 000, čiže ešte dve tretiny, je aj v súkromných alebo teda spoločenstvených rukách, takže aj tuto sa naskytuje táto otázka, že keď budú chcieť aj neštátne lesy predávať drevo do kotolní, tak budú ho môcť. Kotolňa v Nižnej je tak po Dolnom Kubíne a Za Kamennom v poradí tretia, ktorá začína využívať drevnú hmotu na vykurovanie. Ja vám prajem krásny zvyšok večera prežitý v teple svojho domova. Teším sa na vás opäť zajtra. Dovidenia.